by som chcel citovať rokovací poriadok. Ja môžem citovať z rokovacieho poriadku, že do rozpravy sa k práve prerokovanému bodu hlásia poslanci, respektíve ostatní občania. Čiže tu je to vyslovené napísané v rokovacom poriadku, tak neviem, prečo pán zástupca nás tu zavádza. Tu je to napísané. Áno, je to tu napísané, takže skúste ísť podľa toho rokovacieho poriadku. Nie je žiadna. Tam nie je žiadna, to tam nastupuje. A už sme momentálne v zaujímavej situácii, kamera nám nefunguje. Tam liezol pán zástupca. Kotuk si zobral ten, čo sa predvádza. Nie, veď to už je tu. Sú kostúčne. Pán zástupca,